Volám sa Martin Rančík, hrám za Incheva Inter Bratislava. A dnes si myslím, že sme vyhrali jeden veľmi dôležitý zápas proti kvalitnej Handlovej. Tak pre mňa dojmy sú veľmi pozitívne, lebo v podstate skoro po pol roku som sa vrátil na palubovky a to podstatné bolo dostať tie pocity, tie také zvyky zápasové znovu a týmto by som chcel pozvať 21.11. Takisto v Handarene o 18.00 hráme proti Spišskej Novej Vsi, tak vás pozývam a príďte nás pozbudiť.